A všimol som si, dnes mi kolega Kamil ukázal takú záležitosť, ktorú robíte s mladými alebo s nováčikmi v reprezentácii, že oni sa musia pred chlapcami predstaviť a musia spievať. To som vôbec netušil a o tom sa všeobecne vie, neviete o tom, že? Povedz mi o tomto rituáli niečo. Ty si akú pesničku spieval, keď si ty takto prišiel do reprezentácie? Paolo, nepočúvaj, prepáč. Tak, ja vieš, čo niekedy... Tam 3/4 bola na hviezdnu rotu, takže... No, niekedy, keď ide hymna ako pred zápasom a tá kamera ide po tých hráčov, tak si hovoríš, ejha. To sú veľké výkony, počúvaj. Ale to zároveň toleruješ a si nadšený z toho, že niekto nevie a huláka na plný štadión a to normálne, to mám zimom riavky a je to úplne jedno, či si v tónine alebo nie. Tak je to zo srdca, takže tá hymna sa dá odpustiť. No, jasné. No Marek, nechcem, aby si tu zaspieval a Paolo, aby ťa hodnotil, ale možno, že keď si zaspomínaš na seba, alebo trochu viacej mi povieš o tomto rituáli. Áno, toto máme zavedené, dá sa povedať, nejaké 2 roky, takže je to nová vec. Aha. Takže ja, keď som sa dostal do repre, tak som spievať nemusel. Ja som musel nosiť bedne a kúžele a bránky. Nemusel som našťastie spievať, takže som si to odmákal inak. Ale dali mi spievať, no nejdem ich urážať, ale minulý rok som musel spievať kvôli tomu, že som ukončil kariéru futbalistu a stal som sa novým členom realizačného tímu, takže som musel spievať. A akú pesničku si spieval? Celé zle. Už ani neviem, ale dá sa to nájsť, ale dúfam, že to nemáte. Zle.